Pamätajte sa konečne a dajte Vilme pokoj. Ona ma stále bráni, ona ma stále bráni, ona po mne túži. Váš muž je v cele predbežného zadržania, ale potrebujú k tomu vašu výpoveď. Musí sa s ním rozviesť a musí proti nemu svedčiť, aby sa dostal tam, kam patrí, za mreže. Môžete zavolať aj celú policajnú stanicu, nepoviem im nič. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.